Máme tu bod číslo 23. Informácie o vybavení podnetov občanov z poslaneckých dní. Poprosím prekladateľa pána Prednostu, aby nám k tomu podal informácie. V predloženom materiáli je uvedených 5 poslaneckých dní, ktoré boli organizované v marci. Na 4 sa žiaden z občanov nezúčastnil. Na jednom boli občania, ktorých odpovede sme ako miestny úrad, respektíve odpovede na ich dopyty a otázky sme riešili písomne v komunikácii priamo s nimi. Že podrobnosti sú v materiáli predložené. My sme informácie o poslaneckých dňoch zverejnili na webovej stránke, na Facebooku o tom píšeme. Myslím si, že využívame všetky dostupné kanály. Do novín sme to dali. Už viac nevieme túto informáciu bližšie k ľuďom poskytnúť. Leda, že by sme chodili po domácnostiach a pozývali ich večer alebo v ten deň. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pán poslanec Hanulík. Ja to vnímam tak, že keď sú občania spokojní, zväčša sa ľudia chodia sťažovať. Keď sú spokojní, nevidia dôvod. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalej sa hlási pán poslanec Mikuláš. Veľmi rýchlo. V poslednej dobe, ale ešte aj za predchádzajúceho zastupiteľstva som si všimol, že občania chodia dosť málo na tieto poslanecké dni. Ja by som možno zvážil, či ich zachovať, lebo to, čo sa tam rieši, je... Plníme funkciu viac menej nejaké podateľne pre miestny úrad. A vždy sme iba niečo zapísali a miestny úrad to riešil. Konkrétne rady sme ani v podstate niekedy ani nemohli alebo nevedeli dať, lebo tam by sa k tomu museli vyjadrovať jednotlivé oddelenia. Takže do budúcna by som zvažil, že či ponechať tieto poslanecké dni, lebo keď si pozrieme aj tam tú účasť, posledné 2 tam nikto nebol. A to je zabitá hodina. Ďakujem pekne. A závisí od vás poslancov, ak si odsúhlasíte, tak to môžeme zrušiť. Nechám samozrejme na vás, ide o to, ako si rozhodnete. Pán vicestarosta sa hlási. Ja som mal poslanecký deň v 4. mesiaci, ten tam teda nie je, lebo je tam len za 3. mesiac. A ja si naopak myslím, ja som mal nejakú návštevu občanov a ja si naopak myslím, že sú vhodné. Určite je dobré, keď má ten občan kontakt s tým poslancom, môže prísť, môže sa s ním porozprávať. Ja som dostal vhodné podnety, ktoré určite teraz budeme riešiť. Nemyslím si, že by sme to mali rušiť. Ešte by som tomu nechal nejaký čas. Skôr si myslím, že možno, že z predchádzajúceho vedenia aspoň tak som mal nejaké ohlasy od občanov, keď bolo teda bývalí poslanci, tak neboli riešené tie podnety. Prišli ľudia, im nejaké podnety svoje dali a tam to aj skončilo. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Straka. Ja som teda veľmi krátko poslancom, takže vyjadriť sa k tomuto je také možno s otáznikom, ale myslím si, že by to bol zlý signál voči občanom toto zrušiť. A síce som krátko poslancom, ale tam vzadu som sedával približne od roku 2010 a viem, že tí poslanci niekedy boli takí milí v úvodzovkách, že keď sa hlasovalo o tom, aby niekto tam zozadu mohol niečo povedať, tak mu jednoducho slovo nedali, neodhlasovali. A tí ľudia už boli aj tak pripravení na to, že tí poslanci ako tí na mňa s prepáčením dlabu. Možno, že preto tam nechodia. Takže snáď ich presvedčíme, že áno, robíme pre nich niečo a naozaj budú aj chodiť s reálnymi problémami. Čiže bodka, ja by som to nerušil. Ďakujem. Áno, sa hlási ešte pán vicestarosta. Skôr myslím, že by sme to mali ešte o niečo viacej spropagovať, aby tí ľudia chodili. A myslím si, že každý z nás si nájde tú chvíľu času, aby prišiel na tú hodinu. Myslím, že to vychádza skoro raz polročne na každého poslanca. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán Naď. Ja iba takú malú poznámku tiež. Ja som mal 2 ľudí teraz naposledy na poslaneckom dni a skôr len k tej efektivite toho, že by bolo dobre naozaj tie podnety vybavovať nejak efektívne. Bol tam jeden pán, ktorý sa sťažoval na to, že nebol vypočutý, respektíve ten jeho podnet nebol ešte spracovaný. Tak ako ja viem, že možno očakávanie ľudí, že za týždeň sa to spraví, je asi moc, ale ako mať to na mysli. Ako konkrétny podnet? To bol pán... Dobre.
Dobre, to je jedno. Je to tam napísané. Faktickou sa hlási, ale najprv tu musíme poslancov. Pán vicestarosta sa hlási ešte. Práve preto si myslím, keď sme tam, tak by sme si mali aj tie podnety, čo dostaneme, každý jeden ten poslanec ich kontrolovať. Nemalo by to byť len, že si to zapíšeme do tej knihy, postupíme to miestnemu úradu a je to vybavené. Práve preto by sme sa mali aj dopytovať, čo sa robí s tým podnetom, aj si nejakým spôsobom za tým. Preto tam si myslím aj sedíme. Ďakujem. Ak dovolíte, rada by som len pripomenula, ako to bolo v minulosti. Predchádzajúci poslanci si to určite pamätajú. Poslanecké dni sa konali, tuším, od 16. Vy ste to zmenili síce na 17, ale malo to zmysel preto, lebo ešte zamestnanci úradu vtedy boli v práci, lebo pondelok sa robí do 17. na miestnom úrade. A malo to práve ten zmysel, že mohlo sa to operatívne riešiť, lebo veľa takých podnetov isté, že poslanci nemohli sami vyriešiť bez spolupráce s úradom. Toľko. Ďakujem pekne, ešte sa hlasí pán Karlovič z organizačného oddelenia. Chce niečo povedať k tomu? Ďakujem pekne za slovo. Ja chcem vám povedať, že tie podnety sa priebežne riešia. Čo máte, pán poslanec, vy na mysli, tak to bol pán, ktorý tam bol pred týždňom a za tých 7 dní sa to jednoducho nestačilo riešiť z toho dôvodu, že ten jeho podnet v podstate ani nespada do kompetencie obce, ani obec to nemôže riešiť, takže sa bude musieť postupovať a budeme ho v najbližšej dobe informovať. Takže podnety sa zbierajú, riešia sa, čo môže rieši obec, čo nemôže, tak sa poskytne príslušným orgánom. Ďakujem pekne za vysvetlenie. Diskusiu ešte sa hlasí pán poslanec Káčer. Ja chápem, že to možno bolo, ďakujem za slovo, naposledy dnes. Ja chápem, že to možno, že bolo efektívne z hľadiska toho, že tu boli ešte tí pracovníci. Aj keď musím povedať, že v minulosti nikdy žiadny pracovník nebol účastný, ani nebol dostupný, ani vôbec nebolo nám umožnené, že by sme my mohli priamo k riešeniu si toho daného zamestnanca zavolať. Práve naopak, nemohli sme si ani len pozrieť žiadny materiál, takže taký bol fakt toho tých 4 rokov dozadu. Ale zase si myslím, že ten inštitút toho poslaneckého dňa, pokiaľ by bol na 16, tak je naozaj pre 80% ľudí nedostupný, nakoľko väčšina ľudí pracuje minimálne do tej 17. Ja práve, že navrhujem, aby ešte ten poslanecký deň možno nech kolegovia zvážia, aby sa ešte posunul možno na 17:30, lebo to je naozaj čas, kedy ešte podľa mňa ľudia dochádzajú z práce alebo v tej práci sú. Tak keď už tam sedíme, tak nech to je naozaj efektívne, lebo sedíme tam za tým, že chceme tie problémy s ľuďmi riešiť. Nesedíme tam preto, že tam musíme, alebo že teda nemáme čo iné robiť, len si sadnúť na miestny úrad a čakať. Čiže toto je taká výzva smerom k ľuďom, naozaj, aby tie poslanecké dni využívali. Chodíme tam, chceme pomáhať, chceme riešiť tie konkrétne parciálne čiastkové problémy. Viem, že veľakrát to slúžilo dobre na to, keď ľudia chceli zostať v anonymite. Že nechceli ten podnet posielať nejak oficiálne, aby sa ním úrad zaoberal, ale anonymne proste mali nejaké podania alebo nejaké riešenia, ktoré chceli riešiť takýmto spôsobom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Niekto sa ešte hlasí do diskusie. Ďakujem, uzatváram diskusiu a poprosím návrhu komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o vybavovaní podnetov občanov z poslaneckých dní za obdobie od 9.3.2015 do 31.3.2015. Ďakujem pekne. Poprosíme hlasovať, kto je za taký návrh uznesenia. za, zdržal sa niekto, 0, nehlasoval, nikto 0. Uznesenie bolo prijaté.